nádherný čas vám prajem, plný lásky. Sme jedna sila. Srdečne vás pozdravujem, milí moji. Práve sa chystám natáčať video pre vás. A pozrite, kto ide. Mama. Tinku nechala doma. Trieska, triesky. Triesky mi doniesla. Páči díky. Sa. Počkajte, idem jej naliať niečo dobré. Namasté. Srdečné pozdravy. Verím, že sa máte dobre. Že zvládate tieto mocné, intenzívne energie. Veľmi intenzívne energie. Je skutočne náročný čas pre všetkých poslov svetla. Pre všetky bytosti teraz. Pre všetkých, ktorí ochutnávame esenciu božskej sily v nás, cez odpútavanie sa od všetkého, čo s nami nemá ísť ďalej, do tých energií vnútornej slobody, originálnej sily božského tvorenia, v ľahkosti a v požehnaní napojenia na kozmický zdroj. Sme v dobe vodnára. A v bráne vodnára stojí Pluto,
ako princíp božskej moci. Ako sila, ktorá je nekompromisná. Vedie cez božskú spravodlivosť k rozpoznaniu, čo je skutočné a čo nie je skutočné, čo je založené na pravde a čo je ilúzia. Pluto symbolizuje moc. A záleží na tom, aká je tá moc, ako tú moc využívame a ako dovolíme, aby cez nás prúdila božská moc, ktorá je neutrálna, ktorá je založená na princípe lásky, ktorá je tá najmocnejšia sila vo vesmíre. Pluto stojí na nultom stupni v bráne vodnára. A postupne poboská, prestúpi svojou silou všetky tie naše osobné planéty. Merkur pred týždňom, sila osobnej múdrosti, komunikácie. A tak sme mohli cítiť v tomto období novú vo Vodnárovi, ktorý bol 9.10. vlastne pred dvomi dňami. Mohli sme cítiť bolesti hlavy, mohli sme cítiť veľmi intenzívnu energiu, ktorá bola a prestupovala nervovým systémom, aby sa harmonizovali systémy, aby sa pustili a vyskratovali energie prílišného tlaku, ktorý prichádza z prílišného premýšľania, z logickej mysle, z analytickej mysle, aby jednoducho sme sa otvorili vedomiu prítomnosti. A poznali, že čistá myseľ a jasnosť mysle pramení z vedomia prítomnosti, kde najviac funguje naša intuícia a kde sme ukotvení pod božskou ochranou jasnosti. Slnko prestúpilo Plutom na nultom stupni vodnára. A keď začalo obdobie vodnára, to bolo 21. januára. A to sme sa prehúpli do obdobia, kedy každý jeden z nás prechádza rozpoznaním svojej vlastnej sily autenticity. To je tá božská moc Pluta, ktorá otvorí, aktivuje našu autenticitu. To je najmocnejšia sila lásky, naša prirodzenosť. A v tomto období sa pýtame, alebo jasnejšie cez rôzne skúšky, ktoré k nám prichádzajú, cez rôzne situácie a vzťahy. Kto vlastne som? Čo je pre mňa prirodzené? Na čo sa hrám? Čo mi naozaj robí radosť? Čo mi ide v ľahkosti? Prirodzene, jednoducho. Čo ide akoby samé? Hľadáme, objavujeme a zušľachtujeme zo všetkých tých darov, ktoré nám Boh nadelil, to najprirodzenejšie pre nás, čo od tejto chvíle bude súčasťou nášho tvorenia, našej hojnosti, lásky, radosti, šťastia. Čo bude súčasťou krídiel našej duše. Máme pred sebou veľmi intenzívny týždeň, ktorý je doslova pre nás všetkých intenzita nových začiatkov. Sme ponove a nobo 9. na rozhraní 9. a 10. doslova o polnoci. Je to deviatka
rozpoznať svoje svetlo, svoju vnútornú pravdu, kto som, a jednotka životné číslo. A nasmerovať sa na nové tvorenie, doslova na slnečné tvorenie, zo slnka v srdci. Čiže zo starého do nového. Prichádza to prirodzene. Pluto bolo 20 rokov v znamení Kozoroha, kde každý jeden z nás sme prechádzali v určitej oblasti nášho života veľkou transformáciou cez konanie. Kozoroh je praktické zemské znamenie a vyžadovalo to od nás prejsť procesom práce, transformácie cez úsilie. Kozoroh je taký, ktorý si zoberie kameň na svoje plecia a ide až na vrchol. Až na vrchol. Na tej našej osobnej úrovni, u mňa to bolo veľmi zaujímavé, pretože ja mám v týchto 20 rokov, nebolo to celých 20, od 2008. Pluto vstúpilo do Kozoroha. A u mňa v štvrtom dome to bolo veľmi spojené s rodom, so vzťahom k mame, so vzťahom k domu, kde som v podstate vyrastala, kde je môj pôvod, naši prarodičia, starka, starky. Ten dom bol doslova na spadnutie. A keď sa zjavil Fénix, tesne predtým, ako sme ten dom možno dali demolovať, tak ten Fénix nám priniesol uvedomenie doslova vstaň z popola, rozopni krídla transformácie a cez postupné prerábanie domu budeš prechádzať premenou aj ty. Aj váš vzťah s mamou. Tak to mi to bolo povedané, tak to som to nacítila. A tak postupne sme prerábali všetko, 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 základy, postupne všetko. Náš vzťah sa menil s mamou. O tom je ten štvrtý dom. Základňa, predkovia, korene. Nebolo to jednoduché, ale cez všetko, čím som prechádzala cez to prerábanie, transformáciu, cez všetko, čo sa tam dialo, cez liečenie predkov. Postupne transformovalo moju dušu. A teraz postupne Pluto prechádza do znamenia vodnára. Náš vzťah s mamou, musím zaklopať, sa posunul do úrovne spolutvorenia. V ľahkosti slobody mám nový domček. Čo Pluto prinieslo odmenu. Vždy, keď v Kozorohovi niekde sme preniesli úsilie, čistý zámer, stvorením, prichádzajú nám dary a odmena. Mojou odmenou, vďaka Bohu, je tento nový domček, láskavý a oslobodený vzťah s mamou. A Pluto mi vstúpilo do môjho piatého domu, čo je tvorenie. A tak možno v ďalšom videu cez astrológiu každému znameniu poviem, najmä vychádzajúcemu znameniu, to znamená tam, kde je váš ascendent. Do akého obdobia sa teraz posúva vaše Pluto a skúška usmernenia vašej moci, vôle, intenzity, transformácie, cez ktorú každé znamenie bude prechádzať. Samozrejme, môžeme to vycítiť aj cez svoju intuíciu. Prichádza týždeň, kedy Mars, planéta našej vôle, živej energie, ohnivej sily nových začiatkov,
Mars je vládca znamenia barana, vstupuje do konjunkcie tiež na tú bránu, na 0. stupeň vodnára. A bude to 13. Ja vám potom ukážem celý ten týždeň, každý jeden deň, ten priebeh tých energií. Čaká nás nesmierne mocná sila, ktorá bude znásobená Pluto v konjunkcii s Marsom. Je to sila, ktorá bude erupčná, výbušná sila obrovskej znásobenej moci. Pre nás všetkých to bude veľká výzva, aby sme v pokoji, v mieri a vycentrovaní vo svojom strede uchopili tú silu, uvedomovali si svoje emócie, svoje pocity a usmernili tú silu tvorivým spôsobom, nie deštrukčným. Dávajme si pozor, aby nás táto sila nerozmetala. Ukľudňujme svojou energiou ľudí okolo seba. Buďme práve tou svojou prítomnosťou mierotvorcami, ktorý to energetické silové pole vyvážime svojou pozornosťou, svojim vnútorným mierom. Toto je čas na iniciáciu svojej vôle, svojej sily novým smerom. Pluto ako energia Božej moci. Práve v tento čas, zase hovorím tým boskom, tým aktivovaním, tým prienikom tej sily, tým zážehom, prebudí našu vôľu. Ustrážme tú energiu, ten plameň a pozorujme, čo v tento deň a v tieto dni 12, 13, 14 akým smerom chce prúdiť naša energia. Pretože toto je iniciácia novej tvorivej sily. Každý z nás to bude pociťovať v niečom inom. Zachyťme to a buďme majstrami svojej sily. Boh nám zažne v našom vnútri tú pochodeň, ten plameň, ktorý bude ešte surový, pretože je to na začiatku, v tej bráne. Ešte nie je zušľachtený. Ale môžeme ho zachytiť, môžeme ho pozorovať, môžeme ho vnímať. Tá energia sa očisťovala tieto predchádzajúce dni. Mohli sme cítiť určitú krízu, čo sa týka tela a zdravia. Očisťuje sa tá energia v našom tele. Dovoľme si oddychovať, dovoľme si naciťovať, po čom túži naše telo. Ako najlepšie prejsť týmto procesom transformácie. Či cez oddych, alebo ísť si zabehať, či si dať pôst, alebo sa dobre najesť. Naše vnútro nám to povie, keď sa stíšime. Vtedy máme prístup k našej intuícii. Takže poďme ešte k tomu Plutu, pretože o pár dní, 16. Venuša prechádza cez Pluto. Čiže božská sila Pluto prestúpi našimi vzťahmi. Je to proces uvoľnenia, očistenia, pustenia sa závislosti. Uvoľnia sa karmické vzťahy a otvoríme sa energii sebahodnoty. Čo potrebuje moja duša? A aké vzťahy môžem pritiahnuť do svojho života, aby som sa cítila dobre, v ľahkosti, v tvorení, v radosti? Prídem na to Pluto. Ja som tu nakreslila takú... Ešte ma vidíte. Keď som išla natáčať, mama hovorí, že... Ale aby sme ťa videli, nie, že budeš natáčať v tme.
Však potom ma počujete, keď ma nevidíte. Pluto má tento symbol. A ja som to prepojila s fyzickým telom. Takto to vidím a takto to vnímam. Je to ako oživená kundalíny energia. Cez silu Urána, to sa vlastne teraz dialo na tento nov. Kedy ten nov bol v kvadratúre s Uranom. Urán je elektrická sila pozdĺž chrbtice, sila kundalíny. Keď sa aktivuje naša sila, tak sa prebúdza grál. Je to niečo ako satelit. Doslova ako satelit. Ja som tu pre vás pripravila. Takáto tácka mi prišla pletená krásna. Je to dvojitá špirála, ktorá vystupuje pozdĺž chrbtice, tie dve najdôležitejšie sily, ženská a mužská, dvaja hadi, ktorí obkružujú 7 centier. Kundalini energia. A ako náhle sa postupne, a nám sa postupne otvára každému jednému z nás, keď si dovolujeme plynúť vo svojom živote a prechádzať cez všetky výzvy, ktoré k nám prichádzajú. Aktivuje sa najvyššie centrum a prebudza sa niečo ako satelit. Sú to vlastne dve sily, ktoré vytvárajú nádherný grál. Doslova satelit. V strede je Boží zdroj. Je to vzostup do multidimenzionality. To je tá Božia sila. Pluto nás vedie cez proces, ktorý je Bohom určený, ktorý je založený na úrovni našej vibrácie, našej energie. Aby sme sa postupne navrátili k prebudeniu našej 12 vláknovej DNA, je to proces, ktorý my nerobíme, ktorý sa deje cez božské načasovanie. Ale čo máme v rukách, sú naše vlastnosti, je hra našich tieňov, ktoré máme postupne poznať, prijať a transformovať. Je to všetko energia lásky. Pluto je ten grál. Grál nie je zakopaný artefakt niekde. Je prístupný nášmu vedomiu. Svätý grál je v skutočnosti osvietenie. Je to stav bytia, kedy je naše vedomie plne otvorené, naše energie sú v súlade. Všetky úrovne nášho bytia sú plne prebudené, takže kozmické vedomie je v spojení s planetárnym vedomím i s našim osobným vedomím. Pluto má tu takú čiarku. A tá čiarka v skutočnosti symbolizuje ako kríž. Že Pluto, tento proces, ktorý sa teraz deje, je pustenie našej osobnej moci, ktorá je založená na strachu, na ovládaní, na niečom, že musím, nesmiem, mal by som. Pluto zosilňuje naše strachy. Zosilňuje naše závislosti, pripútanosti. Je to všetko to, čo keď rozpoznáme a uvoľníme, energia voľne začne prúdiť. A každý z nás má tie blokády na inej úrovni. A presne podľa toho môžeme poznať, kde máme zamerať pozornosť. Kde máme otvoriť sa láske. Kde máme privítať všetky výzvy, ktoré prichádzajú.
a kde sa máme rozvíjať. Pozorujme to tento týždeň, pretože doslova tento týždeň je čas veľkých transformácií, kde padajú reťaze a obmedzenia našej duše. Pluto najviac pôsobí na úroveň duše. Kde sa očisťuje naša myseľ, naša zdrojová sila. Kde sa transformuje naša moc do toho, že odovzdávam ti, Bože, všetky starosti. Odovzdávam ti všetky svoje pochybnosti. Otváram sa spojeniu s božskou silou a dovolujem si prebudiť svoju prirodzenosť. Toto je čas, kedy nám život zoberie to, čo k nám nepatrí, čo už doslúžilo, s čím nemáme ísť ďalej. Nech sa to týka práce, strachov, obáv, vzťahov. Požehnajme tomu. A otvorme sa tomu novému, čo príde. Tu je postupne. Každý jeden deň v týždni. To vidíte. Aspoň vám budem hovoriť tie kódy. Prvý deň v týždni pôjdem cez numerológiu. Energia nalaďuje proces celého týždňa. A celý týždeň je v podstate o láske. Hej. Proste keď povieme, že budúci týždeň, tak väčšina ľudí povie jasné 14. Valentín. A partnerstvo, prejaviť lásku, priniesť nejaké darčeky, vychutnať si to. A poďme sa teraz na to pozrieť z toho energetického hľadiska. 12. začína tento týždeň a je to energia. Ja teraz poviem celé tie čísla. 12, 13, 16. Alebo 3, 4, 7. Tie transformačné energie, ktoré sú vlastne vyselec, nové vedomie, nové videnie, smrť a transformácia, väža a skúška viery. Toto je začiatok týždňa. Dar 12. Nastavenie mysle. Nastav sa a nastavme sa. Nastavme svoju myseľ na stav bytia, kde poznáme, že všetko, čo sa deje, mi slúži. Všetko sa deje pre mňa. Všetko sa deje pre moju očistu, transformáciu. Všetko sa deje pre moje vnútorné liečenie. Dôverujem. To je tá skúška. Dôverujem všetkému, čo prichádza ku mne. Pozorujem to a odovzdávam. Púšťam všetky starosti, všetky obavy. Moja myseľ je jasná. Moja myseľ je čistá, koncentrovaná a vedomá. Uvoľňujem a púšťam programy viny, obete, bezmocnosti. Čiže pozorujte v tento deň, v čom sa cítite neslobodne. V čom sa cítite uviaznutý? Čo ako keby nie a nie sa pohnúť? V čom cítite zaseknutie? A jednoducho do tej situácie vyšlite energiu Archaniela Michaela. Vyšlite energiu zdroja. Vyšlite energiu Krista. Lásky z vášho srdca.
púšťam, uvoľňujem, oslobodzujem sa. Je to nesmierne silný deň a zároveň celý týždeň, ktorý nastavuje našu myseľ a jasne nám ukazuje, čo držíme pod kontrolou príliš. Zo strachu, a čo môžeme pustiť a dovoliť, aby to tam vstúpila Božia moc. Tak sa len nadýchni a precíť tú sprchu svetla. Precíť, ako vytriskne v srdci to žiarivé slnko, ten prameň výživný novej energie. V znamení vodnára sme doslova ponorení do mocnej a intenzívnej sily lásky, kozmického svetla, božskej výživy. Transformácia pôjde vo väčšej intenzite, v sile, akoby zázrakom. To je rozdiel medzi tým, keď Pluto bolo v Kozorohovi, kde všetko išlo ťažšie. Ale teraz to pôjde intenzívne, rýchlo, mocne, zázračne, prekvapivo. To je ten Uran, vládca vodnára. Možno to nebude jednoduché. Možno v kolektívnom vedomí bude veľa procesov zintenzívnení vojen. Ale usmerni svoju pozornosť na svoj energetický systém, na to, čo je vo vnútri. Pretože tvoja vnútorná ľahkosť, schopnosť užívať si každý okamih jednoducho z žitia, s vďačnosťou a pokorou, ale s uvoľnením dýchať zázraky každodennej prítomnosti. To je tá najmocnejšia sila, ktorá sa prenesie na celé kolektívne vedomie. Na rodinu, na národ, na svet, na celý vesmír. 12. V našom kalendári je afirmácia. Aha, jaj. Len sa odovzdaj, nerieš a miluj. Zázrak je odmenou viery. Nezabúdajme na to. Trinásteho, to je ten veľký deň, kedy Pluto v spojení s Marsom vytvárajú mocnú energiu. Novej esencie božskej sily, ktorú môžeme použiť na nové tvorenie. Kód tohto dňa je 459. Je to kód dávnych zasvetencov. Všetci, ktorí nás s Dankou Slnko v srdci počúvate, už dlhšie viete, že 459 alebo kód 549 je kód dávnych zasvetencov. Kedy je v spojení cisár, mužský princíp vo fyzickej rovine, stabilita a istota, vnútorné bezpečie, ktoré máme v sebe cítiť, vnútornú silu a integritu. Ukotviť sa v sebe a cítiť, že ja som ten, o ktorého sa môžem oprieť. Peťka je veľkňaz. Vnútorná sloboda, ktorý hovorí: osloboď sa od všetkých závislostí, od všetkých očakávaní, že niekto niečo za teba vyrieši. Kľúč 9. Uvedom si vnútornú silu v sebe. Uvedom si vnútorné svetlo v sebe. Prevezmi zodpovednosť.
Tá sila, ktorú môžeš použiť, tá sila, ktorá sa teraz rodí, je v tebe. Je to proces, ktorý nás postupne povedie k tomu, aby sme prevzali zodpovednosť za svoje zdravie, aby sme prevzali zodpovednosť za svoju hojnosť, za svoje vnútorné šťastie a za vnútornú múdrosť. Aby sme objavili ten zdroj svojej sily, múdrosti, lásky, vnútorného šťastia, zdravia, tu vo vnútri. Vtedy objavíme prameň energie, tok energie. Vtedy Boh k nám bude hovoriť jazykom, ktorému budeme rozumieť. Vtedy jasnejšie objavíme rozpoznanie reči symbolov, ktoré nám anieli čím ďalej, tým jasnejšie sprostredkúvajú. Takže utorok pokračuje tá energia transformácie a vedie nás, aby sme sa oslobodili. Takže možno príde nejaká situácia, kde bude dôležité povedať jasne nie, pokiaľ to nebude rezonovať s nami. Kde bude dôležité sa vymedziť. Kde bude dôležité vystúpiť z vnútorných obav a strachov a akoby ísť za tú hranicu komfortnej zóny. Trinástka je transformácia. Zmeň to. A oslobod sa. Sila je v tebe. A ako trpezlivo a cez vďačnosť. Máme tu stredu. Streda 14. Šťastný Valentín. Niekto oslavuje, niekto nie. U mňa je to vždy tak, že láska je všade. Oslávme každý jeden okamih. A dovoľme si v tento deň myslieť na našich blízkych. Každému prejaviť lásku. Dovoľme si to v každý jeden deň, nie len cez Valentín. 14. je symbol ľahkosti, voľnosti, pravej miery, užívania si, nájsť svoj stred. Vnútorný mier. Úloha toho dňa, alebo poslanie toho dňa je šestka, láska, krása, harmónia, spojenie. Pusť okázalosti a nájde lásku v tých obyčajných prejavoch. Prirodzenosť v objatí, pohľad do očí, v dotyku. Môžeme si predstaviť, pretože je to veľké liečenie lásky, 5, 6, 11, odpustenie, uvoľnenie, všetko je láska. 11. Božská spravodlivosť, myslí na všetkých tvojich milovaných, bývalých milovaných. Každý jeden partner priniesol presne to, čo sme potrebovali zažiť, kde sme potrebovali vidieť sami seba cez zrkadlenie všetkého, čo sa dialo v tom vzťahu. Každý vzťah bol pre nás učiteľom, kde sme objavovali, čo je to vlastne láska, čo pre nás znamená láska. Takže všetok jed, ktorý ešte máme v srdci, pustíme, osloboďme cez prijatie, cez pochopenie, cez odpustenie. Doslova nechajme cez naše srdce prúdiť svetelný vodopád
mieru, milosti, odpustenia. Požiadajme Archaniela Chamuela o liečenie lásky v partnerstve. Pretože je to čas, kedy postupne sa blíži Venuša k Plutu a prechádza cez Pluto. A Pluto preveruje všetky naše podmienenosti vo vzťahu, všetky strachy, očakávania, všetko, čo bereme osobne, všetko to, ako vnímame naše vzťahy. A túži to vyliečiť, len Pluto to robí nekompromisne, tým, že to musíme zažiť. Aby sme to poznali na sebe, pochopili, prijali, pustili a uvedomili si, toto patrí mne. On mi to len zrkadlí, on to len znásobuje. A tým, keď to rozpoznám v sebe, uvedomím si, v čom beriem veci osobne, čo ma zraňuje, čo podmienujem, v čom podmienujem lásku, čo ma na ňom sere, s prepáčením, prepáčte deti, čo ma štve, to patrí mne. Pokiaľ to ešte cítim, patrí to mne. Lebo keby to neprišlo, alebo keby som to necítila, keby to už bolo vyliečené, tak by ten scénár sa mi dookola neopakoval. Liečme to v sebe. A preto tento deň, 15. Štvrtok, je to energia 6, 7, 4. Je to energia 15. Je diabol, ktorý zároveň je energia toho Pluta, je energia toho oslobodenia a prebudenia tej tvorivej sily lásky. To je 15. Najmocnejšia tvorivá sila lásky. Keď sa oslobodíme od podmieňovaní. Takže ten deň vnímaj, v čom prichádza proces liečenia 16. A začína to vždycky od rodov, od koreňov, od predkov. Kľúč štvorka, predkovia. Takže aj v našom kalendári je tá afirmácia. Nenapísala som si to. Ale je to v skutočnosti niečo ako prejav vďačnosti všetkému, čo prechádzam. A prijímam dary vďačnosti predkov. Prijímam dary svojich predkov. Sústreť sa na to pozitívne. Vždycky máme voľbu, čo chceme vidieť. Je to deň obrovského kvantového skoku, pretože toto je diabol, veža, smrť v starom tarote. V tom novom ponímaní a v našom novom tarote orákula života je to Fénix, čakujem to tu, sila Fénixa, oslobodenia lásky, čistoty lásky, cez skúšku, cez kozmickú energiu sa aktivuje prúd liečenia, obrovskej zmeny. Je to deň obrovskej zmeny a transformácie, ktorá prináša silu liečenia a zároveň silu posunu. Sedmička je zmena, posun, kvantový skok. Kľúč štvorka do vnútornej istoty. To, v čom teraz všetci prechádzame, je oslobodiť sa od toho, čo sa deje vonka. Od tých bojov, konfliktov, chaosu, trenia, rozpadu systému, strachu, čo bude. A navrátiť sa k bezpečiu, ktoré môžeme vnímať vo svojom bytí. Pretože tá sila, keď sa prepojíme s našim vnútrom, nám otvorí novú cestu, o akej sa nám teraz možno ani vôbec nesníva. Dovolme, nech sa otvoria nové príležitosti, ktoré prichádzajú.
Ale oni sa otvoria vtedy, keď otvoríme to prepojenie našej mysle, nášho vedomia, našej duše, toho, čo cítime, našej reality s tým, čo sa prebudza v našom vnútri. Je to o tom, aby sme nastavili naše vedomie a pozornosť do nášho vnútra. A poznali, že Boh nás nekonečne miluje. Nesúdi. Tá Božia sila nehodnotí, nesúdi. Netrestá. Božia sila je súčasťou nás, každého jedného z nás. Nás všetkých na všetkých úrovniach. Je to jedno vedomie, dýchajúce, pulzujúce, čo tvorí všetko. Sme nekonečne silní práve v tomto spojení, v tomto vedomí jednoty. V tom oddelení, v tom vedomí oddelenia sa rozpadáme. Ale keď poznáme, že Boh je s nami, že Boh je v nás, že Boh sme my, ja som ty, ty si ja, jedna sila, sme nekonečne mocní. Pripomínajme si to. Keď nás niekto naštve, ja som ty, ty si ja. Niečo vo mne otváraš, niečo mi pripomínaš. Ako sa navrátim do vnútorného mieru? Najskôr to upokojme v sebe. A cez ten pokoj a upokojenie sa prebudí tá sila, tá nová sila, čo nás prekvapí. Čo nás povedie novým smerom. Všetky staré vzorce v našom živote, staré pečate, sľuby, prísahy, dohody s našou dušou i s bytostiami sa lámu a vo svetle nového vedomia, novej slobody, nového tvorenia, nových zázrakov sa tvoria nové napojenia, aktivujú nové dary. Len prejdime týmto procesom. Ten prístup k tomu, čo mám robiť, je v každodenných udalostiach, stretnutiach, spojeniach. Len vnímajme, čo sa deje vo vnútri. Pozorujme to. A pýtajme sa, čo by teraz urobila láska. Sme pod obrovským tlakom, ale ten tlak je vlastne proces maturity. Skúšky, ktorou prechádzame všetci. Pretože potom, ako budeme poboskáni tou energiou v tej bráne, už nebude cesty späť. Už jednoducho sa to odstrihne a my budeme pozvaní do toho nového tvorenia, do tej novej vibračnej frekvencie, kde sa tie vlny nového vedomia, príležitosti budú znásobovať. Prejdime týmto v pokore, v sebahodnote, ktorá nie je egom, ale je poznaním, že ja som to, to som ja. Ja som Božie dieťa. Ja som súčasťou božskej sily, ktorá cezo mňa tvorí. Ukáž mi, Bože, čo je moja cesta. Ukáž mi, čo mám urobiť. Ukáž mi, kde je moja sila. Kde sú moje dary. A čakaj na to. A pocítiš to. Nebúchaj na dvere, ktoré sú ešte zatvorené. Čakaj trpezlivo. Vo vnútri, v pokoji, keď je ten pravý čas, to božské načasovanie, tá brána sa otvorí sama. Už nie je čas na znásilňovanie a tlaky, tlačiť na pílu. Je čas nastaviť vedomie, svoju pozornosť, svoju myseľ do jasnosti.
byť čistým pozorovateľom bez súdenia, posudzovania, hodnotenia. Tým sa duša upokojí, mieri. Tým sa telo prenastaví, začneme voľnejšie dýchať. Ľahšie prúdi energia všetkým. A zrazu sa to všetko pred nami rozžiari. Aha. A aha momenty prichádzajú. Pochopenie prichádza. Ľahkosť prichádza, jasnosť. Začnime tým. Šestnásteho. Energia. 7, 8, 6. Alebo veža, šťastná hviezda, láska a prijatie. Je to práve ten čas, kedy Venuša je v konjunkcii s Plutom a je to liečenie duše. Liečenie duše. Čas veľmi významný, kedy sa prenastavuje naše magnetické pole. Energia našej duše. Vzorce. Staré vzorce podmieňovania strachu vo vzťahoch. Boja. Úteku. Uvoľňujú sa karmické vzťahy na všetkých úrovniach. To znamená tie, ktoré sú plné našej karmy. To, čo sme si sami vytvorili v minulosti. Sú plné utrpenia, boja, súťaživosti. Všetko sa to púšťa. A sme pripravení otvoriť sa zmene vo vzťahoch. Novej vibrácii, kde sme pripravení pritiahnuť 17. Kozmické vzťahy, alebo vzťahy, ktoré sú otvorené, alebo kde môžeme zažívať iskrenie, ľahkosť, radosť, šťastie, tvorenie, posvetnú sexualitu, tú živú energiu, ktorá v dvoch je znásobená. Je to tá najmocnejšia sila na planéte Zemi. Ľudská láska. A začína u nás. Začína tým, že príjmeme sami seba. Začína spojením s našou dušou. Čo sa vám objaví, keď to počujete? Spojenie s mojou dušou. Tam to začína. A potom nás už, keď len vyjadríme tú túžbu, otváram sa spojeniu s mojou dušou. Tak každému to príde inak. Niekomu príde príležitosť spojiť sa so svojim vnútorným dieťaťom a nájde vnútornú radosť. Niekomu príde liečenie prvej lásky v partnerskom vzťahu. Niekomu to príde liečenie s matkou, s otcom, sám so sebou. Spojenie so svojou dušou. Tam začína mocná sila otvoriť sa láske v partnerstve a vo všetkých vzťahoch. Či už je to s predkami, v partnerstve, v spolutvorení so spolupracovníkmi, s celou rodinou, s deťmi, s učiteľmi svojho života. S priateľmi. A na duchovnej rovine. Išla som po čakrách. Takže toto sa deje tento týždeň. Mocné liečenie duše. A prebudenie spojenia s posvetnými vzťahmi. Inak to bola otázka. A ja viem, že stále to sľubujem, ale príde čas, kedy
téma posvetných vzťahov, kedy o tom urobíme video. A ďalej tu máme 17. v sobotu energia 898. Mocná energia kozmickej sily, čiže tá sila bude naozaj veľmi znásobená a energia galaktickej federácie. Možno obrovského chaosu, boja, napätia, ktorá nás povedie k tomu, aby sme nachádzali humor, nadhľad, stret. Práve tam, kde je chaos, napätie a hnev. Bude to určitý test sily našej lásky. Nakoľko sme zrelí, nakoľko dokážeme pracovať so svojou dušou a v spojení so svojou dušou byť tí, ktorí žiaria, ktorí sú tou hviezdou a tá sila hviezdy je vlastne ja cez prijatie svojich skúseností, sedmička, svojho života, svojej cesty, poznávam, osmička, svoju silu. Takže precíťme svoje skúsenosti, svoj život, čím všetkým sme prešli, čo všetko nás život naučil, z čoho tryská zdroj našej sily, z akých skúseností, z akých zranení. To už sa posúvame do času, kedy Chiron, náš vnútorný zranený liečiteľ, sa dostáva do konjunkcie a spojenia s dharmou, so severným mesačným uzlom. Je to jedno z najsilnejších konštelácií v tomto mesiaci. To znamená, naša sila začína tam, kde je prijatie našich zranení. Kde sú naše zranenia, tam, kde to najviac bolí, tak tam nás čaká zrodenie našej najväčšej sily, ktorá pomôže aj iným. Takže neobchádzajme svoje zranenia, ale naopak, prestúpme cez ne láskou a prijatím. Otvorme sa im. Nevytesňujme to. Tam, kde máš najväčšie zranenie, tam je tvoja najväčšia sila. A môže to vyzerať napríklad tak, že moje najväčšie zranenie fyzické je práve v tom, v tých očiach. Ale cez to mi Boh požehnal darom vidieť iné úrovne bytia. Vnímať mnoho úrovní bytia naraz. Vnímať ten prienik vedomia kozmického, planetárneho i osobného. To nebudem vysvetľovať. Ale pochopme to a vnímajme to. A spojme sa so svojou dušou práve cez tie zranenia. Je to prvýkrát od roku 1968, kedy je v tomto znamení barana severný mesačný uzol, čo je dharma, tá dračia hlava, a tá naša cesta, to naše poslanie s Chironom, zranený liečiteľ. A baran je vnútorný bojovník, to je ten Mars, to je tá živá sila, ako nastaviť svoju silu, aby pôsobila jasne, ale zároveň jemne, harmonicky. Aby nepálila, aby žehnala, aby tvorila. Aký je prejav tvojej sily, keď sa cítiš dobre, keď si v sile tvorenia, keď je tvoj výraz jasný a tvorivý a šťastný, keď Boh cez teba tvorí. A 18. sme v nedeľu. A je to tá istá energia, ako bol Nov,
vo Vodnárovi 9.1.1. 18. Čiže budeme prechádzať, to Pluto nás prevedie našim podvedomím, našim nevedomým, našou akášou. Bude vyťahovať všetko, čo sme nechceli vidieť, čo sme tak pochovali. Bude sa to týkať našej sily vitálnej, bude sa to týkať našich vzťahov. Takže buďme trpezliví a jemní a láskaví. A stále sa pýtajme, čo by teraz urobila láska. Nezabúdajme na to, že ja som ty, ty si ja. Nezabúdajme, že všetci sme jedno a že sa navzájom zrkadlíme. A nezabúdajme na to, že v každý jeden okamih sa rodí nové slnko, nová energia, novej vnútornej slobody a ľahkosti. Dovoľme, nech každá duša ide svojou vlastnou cestou. Pozorujme, ako sa rozpadá sila štruktúr, organizácií a systémov, ktoré nie sú založené na láske. A mocnie sila ľudí, sila prirodzenej ľudskej lásky. A to je veľké požehnanie tejto doby. Všetko dobré, navzájom si pomáhajme napojením cez čistú myseľ, podporou, cez lásku duše. Podporou všetkého, čím prechádzame. Buďme k sebe jemní, milí, láskaví, pravdiví. Nežní, ale nekompromisne pravdiví. Ľúbime vás. A ďakujeme za všetko, za komentáre, za vašu tvorivú silu. Za silu, ktorou spoločne tvoríme novú zem. Namaste.